25 rokov naplňania svojho poslania od znovu obnovenia svojej činnosti si grécko-katolícka charita v Prešove pripomenula benefičným koncertom. Premiéru na podujatí mal aj rovnomenný dokument z prostredia charity – podať pomocnú ruku. Moje diela tu boli už dávnejšie, ja im iba pomáham, aby ich mohol uvidieť každý, tvrdí mladý umelec, autor drevorezieb s náboženskou tématikou. Koncert skupiny Peter Milenky Band a prezentácia nového CD sa uskutoční v mesiaci október v prešovskom kine Skala. Hospodí Isuse Kriste, Syne Boží, pomiluj mňa. Už celé štvrťstoročie sa grécko-katolícka charita v Prešove usiluje naplňať základné evanjeliové poslanie lásky k Bohu a blížnemu a pomáhať ľuďom v núdzi. 25 rokov od znovu obnovenia svojej činnosti si charita v uplynulých dňoch pripomenula benefičným koncertom pod názvom Podať pomocnú ruku. Za 25 rokov zvládla jednu dôležitú vec, a to je to, že vydržala poskytovať služby napriek rôznym okolnostiam, napriek zložitej situácii, ktorých sa neraz ocitala, a že v dnešnej dobe vlastne poskytujeme služby všetkým cieľovým skupinám, či sú to ľudia bezdomová, ľudia závislí, či sú to seniory, zdravotne postihnuté deti, mladí a dospelých, či sú to ľudia postihnutí živelnými katastrofami, alebo sú to rodiny, jednotlivci v núdzi, ženy v núdzi, obchodované osoby, dokonca v poslednom období asi 2 rokov pomáhame aj ľuďom postihnutým vojnou na Ukrajine, tak to si myslím tiež, že jeden z prínosov, že dokážeme v dnešnej dobe pomáhať vlastne širokej škále cieľových skupín. V prešovskom Čiernom Orle sa počas benefičného koncertu predstavil charizmatický nevidiaci spevák Maroš Bango s manželkou, gospelová kapela Peter Milenky Band, a príjemným spestrením boli tiež vystúpenia klientov zo zariadení grécko-katolíckej charity. Koncert bol poďakovaním partnerom, darcom, zamestnancom i klientom zariadení charity, ktorí sa už viac ako 20 ročia podieľajú na nezištnej službe pre ľudí v núdzi. Grécko-katolícka charita dnes poskytuje svoje služby v rámci celej prešovskej archieparchie a ročne pomáha viac ako 1800 jednotlivcom a rodinám v núdzi. Mohlo by sa zdať, že potreba charity ako inštitúcie, ktorá pomáha ľuďom súčasťou poslania cirkvi, by bola čoraz menšia, lebo tých ľudí je čoraz menej, ktorí by ju potrebovali. Vidíme pravý opak práve toho, že tých ľudí, ktorí potrebujú pomoc, týchto biedných, týchto najbiednejších, najposlednejších na okraji je čoraz viac. A preto sa veľmi teším, že aj naša grécko-katolícka charita na Slovensku, ktorá tu pôsobí v Prešovskej archieparchii, má svoj význam a svoje miesto. Mohli sme to vidieť na mnohých týchto svedectvách týchto ľudí, ktorí sami svedčili o tom, že keby nebolo tej charity, Mnoho vecí by nedostali a možno neboli by tam, kde sú. Dverami grécko-katolíckej charity prešlo za 25 rokov jej existencie veľa neľahkých ľudských osudov. Denne pomáha deťom a mladým so zdravotným znevýhodnením, ľuďom závislým i bezdomova, tiež seniorom, ženám v núdzi, chorým a trpiacim. Sú to ľudia, ktorí potrebujú človeka, potrebujú blízkosť niekoho, to, od koho by pocítili lásku, kto by im túto lásku dával práve svojim postojom, svojim príkladom, záujmom, časom, ktorý im venujeme. Zastaviť sa pri niekom a porozprávať sa, to je viac, než keby sme prečítali celé evanjelium tomuto človeku. Stačí mu pár slov, v ktorých pocíti, že tento človek má o mňa záujem, má záujem o moje problémy. Osudy ľudí, ktorým charita počas obdobia svojej pôsobnosti zmenila život, mapuje aj rovnomenný film s názvom Podať pomocnú ruku. Premiéra dokumentu bola slávnostne uvedená počas benefičného koncertu v Prešove.
Grécko-katolícka charita bola zriadená blahoslaveným biskupom Pavlom Petrom Gojdičom v roku 1947. Svoju činnosť obnovila v roku 1991 na podnet sídelného prešovského biskupa Jána Hirku. Ako jedna z konfederácie 8 diecéznych charít na Slovensku, poskytuje charitatívne, sociálne, zdravotnícke, výchovno-vzdelávacie a iné formy služieb. A to ľuďom bez ohľadu na ich rasu, národnosť, náboženstvo a politické zmýšľanie. Poskytuje tiež sociálne poradenstvo a vykonáva sociálnu prevenciu. Benefičný koncert bol okrem vyjadrenia vďaky všetkým jej darcom, klientom a spolupracovníkom aj príležitosťou na želania do ďalšieho obdobia jej charitatívnych aktivít. Aby charita mohla fungovať ďalej a poskytovala služby aj naďalej, to je jedna vec. A druhá vec, aby sme ich mohli poskytovať v dobrých podmienkach, lebo tie sú nieraz zložité, ale ťažko povedať, čo sú to dobré podmienky, pretože niekedy prílišný blahobyt vedie človeka k seba uspokojeniu a to už je potom nedobré, ale jednoducho ide dôstojne poskytovať služby, aby aj zamestnanec jednak chodil rád do práce, to znamená je dôležité vytvoriť atmosféru na pracovisku a vzťahy. Ďalšia vec je tu odbornosť služby, ktorá musí byť zachovaná, duchovnosť služby. A ďalšia vec, každý zamestnanec potrebuje aj uživiť vlastnú rodinu, to znamená, aby sa dokázalo nejakým spôsobom vždy nájsť aj dostatok prostriedkov na to, aby pracovníci dôstojne mohli pracovať na charite a uživiť svoje rodiny. Robme ju lepšie, robme ju naozaj so srdcom, lebo vždy je čo vylepšovať. Myslím si, že to aj chcem popriať tejto našej charite, aby s takou odvahou išla dopredu a mala takú dôveru v Pána, lebo nie je to len sociálne dielo, nie je to nejaká len sociálna činnosť. Vychádza z Evanjelia, ktoré je základom, ktoré je niečím, čo nám Ježiš vo svojich evanjeliách odovzdáva a dáva ako poslanie a svedectvo pre nás kresťanov v tomto svete. V tomto dome v obci Somotor na juhu Košickej eparchie býva rezbár, ktorý je autorom viacerých sakrálnych diel. Vo svojej tvorbe uplatňuje svojský, hlboko duchovný prístup. Verí, že jeho diela svojím spôsobom existovali už dávnejšie a jeho úlohou je iba pomôcť im na svet. Nikto ho nechcel, hej, dokonca ani na palivové drevo ho nechceli, hej, lebo už bol v takom hnitom stave, že každý od neho dával ruky preč. Presne tá forma, ktorú má, je tá zdravá časť toho hnitého stromu, čo je tiež pre mňa taký menší zázrak. Tak a ideme sa pozrieť, v akom stave sú traja králi a ostatné postavičky z Betlehemu. Urobiť trošku takú údržbu, vyčistiť ich. Tiež mi to doniesli, ak palivové drevo, už ho tiež chceli rezať. Akurát tak, jak sú hlavy, tam sa ten strom rozvetvoval. Začalo sa to aj tým, že som si doniesol krížik z baziliky svätého Petra z Vatikánu.
A vtedy som pocítil takú túžbu vyrezať tiež taký krížik. A som aj zistil, že to ma tak naplňa. A ani som vtedy netušil, že pár rokov neskôr sa mi podarí vyrezať sochu nášho spasiteľa počas toho, ako prežíva utrpenie na kríži. Rezbárčina z jedného kusa materiálu prináša vážne riziká. Stačí skrytý kaz na nevhodnom mieste a niekoľkomesačná práca môže výjsť na zmar. Toto dielo malo skryté kazy. Po odkrytí vrchných vrstiev sa však ukázalo, že sú presne na miestach, kde boli nohy spasiteľa pribité na kríž. Sakrálna tvorba sa pre mladého umelca stala poslaním i vášňou. Napriek tomu k svojim dielam pristupuje s pokorou. V jeho očiach má rovnakú hodnotu autorská práca i obnova staršej sakrálnej plastiky, či vytvorenie základného korpusu kríža, ktorý dotvorí ikonopisec. Neskôr ma oslovili aj duchovní otcovia, či by som nevyrobil takú drevorezbu Roka milosrdenstva. Urobil som to a tohto roku som to aj venoval s duchovnými otcami, nášmu vladykovi počas púte do Mariupolča. Takéto zviditeľnenie bolo pre mladého rezbára doteraz najvýraznejším ocenením jeho práce. Na jej začiatku bolo vytvorenie dvoch sakrálnych plastík v Somotorskom chráme. Práve dôvera tunajšieho duchovného dala základ jeho umeleckému rastu. Aktuálnou ambíciou mladého umelca je vytvorenie diela pripomínajúceho súboj dobra a zla prostredníctvom postav anielov a démonov. Archaniel Michael bude mať tak roztiahnuté krídla. Bude to jeden z archanielov, ktorí budú stať pri mne, keď budem vyrezávať aj démonov. Ešte sa to dá, ešte sa to dá.